Americký kandidát na prezidenta Donald Trump sa dušuje, že ak bude zvolený, vyženie z krajiny všetkých Mexičanov. Oni to tí Mexičania nemali v Amerike jednoduché nikdy, o čom sa presvedčíte pri hraní 12 is better than 6. V hlavnej roli nahnevaný Mexičan s miernou stratou pamäte, sombrerom na pol obrazovky a koltom proklate nízko. Grafika tejto top-downovej strieľačky je ručne kreslená na spôsob perokresby. Občas síce bledomodrú obrazovku zastriekajú hektolitre krvi, ale to už sa na divokom západe stáva. Chápem, že niekomu môže byť z takéhoto grafického spracovania blivno a v prvých momentoch bolo aj mne, ale len čo sa ponoríte do hry, úplne vás opantá. K tomu pomáha aj kývanie obrazovky, z ktorého vám je síce ešte blivnejšie, ale správnym spôsobom umocňuje atmosféru a hru mierne sťažuje. Ak by ste ale pri hraní nedokázali udržať v žalúdku tie 2 litre koly a balík čipsov od včera, môžete ho v menu vypnúť. Hudobná zložka je veľmi vydarená a prebúdza vo vás v tých správnych chvíľkach krvilačné monštrum, ktoré country všetko od bledých gringov až po červenokožých indiánov, ak to situácia vyžaduje. Samotná hra obsahuje okrem frenetických akciou nabitých pasáží aj stealth časti. Ich tempo si ale určujete sami a skôr ako sa nazdáte, budete medzi nimi plynulo prechádzať. Okrem tichého noža môžete používať buď klasický Colt, dvojhlavňovú brokovnicu a na väčšiu vzdialenosť Winchesterovku či tichý indiánsky luk. No a keď všetko ostatné zlyhá, vždy je tu ešte dynamit. Všetkým zbraniam musíte po každom výstrele naťahovať kohútik, pretože tak sa to v skutočnosti robí. Ide o veľmi dobrý herný prvok, ktorý hru o niečo sťažuje, ale zvyknete si naň tak rýchlo, že to počase začnete robiť úplne automaticky. Vaši nepriatelia sú obdarení umelou inteligenciou, ktorá sa až tak veľmi nevydarila. Pomerne často sa stáva, že podrežete 3 chlapov uprostred otvoreného priestranstva doslova pár metrov od človečika, čo to tam má akože strážiť, a jemu nie len, že neprekáža krik, ale nevšimne si ani mŕtve tela a asi tak 7,5 litra krvi, na ktorej sa priamo pozerá. Inokedy zase niekomu strelíte do ksichtu brokovnicou a jeho parťák vás nezmyselne hľadá po celom dome, hoci ste sa priamo pred jeho očami ukryli do kadibúdky hneď vedľa dverí. A to ani nehovorím o tom, aký tvrdý spánok majú všetci tí ostrielaní kovboji. 12 is better than 6 je pomerne krátka hra, takže ani recenzia nemôže byť príliš dlhá. Má svoje chyby, niekomu môže prekážať grafické spracovanie, iní ho naopak ocenia. Nepriatelia kvôli nemu občas splynú s pozadím, ich umelá inteligencia nie je dotiahnutá a niekoho zamrzí aj chýbajúci multiplayer. Avšak v konečnom dôsledku sa pri hraní budete skvele baviť a za necelé 300 od hry ani viac nepotrebujem. 4 body. Vzadu je vlk, hezký. Ale až si tam docvičíš, myslíš, že bys mě mohl třeba bouchnout? Jo, tak jo. Dobře, tak ne. To vypadá, že budu Ani se nemusí na tebe dívat. Dívej! Když chcete, můžete pozorovat, jak proti vám nepřítel vystřelí ze své zbraně a jeho kulce se v pohodě vyhnout. Pokud si ale myslíte, že se schopnostmi jako Neo z Matrixu zvládnete vyřídit šíleně moc nepřátel, tak ani omylem.